Demeter nemá skáčať nič. Paradoxne. On vypovedá takáčov za Demeter, ale ničotné veci. To je skutočné. Demeter je otázka na Kovačíka. Tam mali dochodňovaní. Ja pondelok chcem koordinačné stretnutie aj s Kovačíkovcami. Máte to? Nie, to som veľa dobre zakotvil. Už ako na kroky, hovorím, vy sa prihlásia poškodení. My tam pôjdeme osobne, hovorím, nechoďte osobne, vy dajte procesný návrh. Ale dojdite, prejdeme to, vieš. No, vieš, to dneska procesne musíš uvatovať všetky práva. Žiadne chodenie, telefonovanie, kokotiny, vieš. Takže tak. Už je to OK. Už je to OK. Už je to nezastaviteľné, už je to tu. Takže poďme do toho. Vieš, vyšťavme sa ešte a už to ideme utrhnúť pre seba, vieš. Dobre, takže zajtra, jo. A keď Miško je pozitívny, kurva, tak to je... Hej. Jasné. Kurva, tak. Je. On nejaký chytrý, tak je negatívny, je? Chudák. Miško. Tak super. Tak som zvedavý. Idem za ním, vieš. Dobre, sobota, jo, zajtra volaj. Čau. Zastal sa. Rolsa? Ne, Kuceka. Že to on ukázal, tá pondelok ide, že to není úplne fiato.